uvádza český animovaný seriál Kremienok a Chocholúšik. Ako jedli kašu. Raz v zime sedeli Kremienok a Chocholúšik pri stole a jedli kašu. Stále, ako by som počul zvončeky, hovorí Chocholúšik. Asi ti cinká lyžica o tanier. Kto to môže byť? To je jedno, ale je veľmi, veľmi pekná. Môj hranostaj stratil spodkový klinec a krýva. Podkujte mi ho. Kremienok, bež a podkuj hranostaja. Čo sa ti tu nepáči? Všetko. Je tu strašne horúco. Až sa zadúšam. Už ani dýchať nemôžem. Ja neviem. Drahá moja, všetko na svete by som pre teba urobil. Veď ja tu o tej horúčavi umriem. Už si neviem rady. Ale ja si budem vedieť. Neuľavilo sa mi. Je mi o tej horúčavi čoraz horšie a za to môžeš ty, Chocholúšik, lebo máš veľmi rozpálené, priveľmi horúce srdce. S tým treba niečo robiť. Tak, postav sa na nôžku, nech vidím. Chocholúšik, Chocholúšik. Vidíš, to máš z toho. Počkám s tebou do jary. Už sa na to chvíľu dívam, hovorí slniečko. A za to, že si taký verný, Kremienok, pomôžem ti.
A kto to tu bol? Ale len ten tanier kaše. No a potom už len sedeli a jedli. A Chocholúšik sa šťastne usmíval na bielu kašu, ako predtým na bielu pannu.